čo môžete ponúknuť ženičkám, ktoré za vami prídu s nejakou radou? Hej, ja tomu hovorím, že ja tu poskytujem dnes duševnú potravu. Ten coaching je v podstate práca s myslením človeka a to, na čo sa zameriavam ja, je práca s emóciami. Čiže ten môj coaching je zameraný viac na tie emócie. A ľudia, ktorí za mnou chodia, chodia za mnou väčšinou s vecami, napríklad vôbec necítia, alebo navonok ich život vyzerá úplne v pohode, ale vnútri sa cítia úplne inak. Oveľa horšie, než to navonok treba vyzerá. Alebo dosiahli úplne všetko, ale necítia sa byť šťastní. To sú možno také tie základné okruhy tém, ktorým sa ja venujem, napríklad aj dnes. Takže už boli za vami dneska prvé dámy, ktoré ste možno aj pomohli? Nemyslím si, že v rámci nejakého kratučkého rozhovoru sa dá človeku pomôcť. Tá práca, na ktorú sa zameriavam ja, je taká trošku dlhodobejšia a to preto, lebo ide priamo k jadru veci. Práca s emóciami je trošku dlhodobejšia. Samozrejme, dá sa v rámci krátkeho rozhovoru človeku naznačiť, kam treba ísť, čo sa dá všetko robiť, ktorým smerom sa dá premýšľať, ktorým smerom sa dá vnímať a na čo sa dá zameriať. Ale takú tú základnú výzbroj do života je dobré získavať tak postupne. Nie vždy sa dá všetko naraz zvládnuť a práve preto napríklad som aj vytvorila taký špeciálny koučovací program, ktorý sa práve na tú prácu s emóciami zameriava a on tiež trvá niekoľko týždňov, lebo kým človek vôbec si zvykne pracovať s emóciami, vôbec ich vnímať. V dnešnom svete to nebýva takým zvykom a vlastne aj vychovávaní sme boli tak, že nie sme na tú prácu s emóciami zvyknutí, tak vlastne chvíľočku to trvá. Ja to mám v predstave ako taký Titanic, že on chvíľku trvá, kým začnete hýbať tým kormidlom a kým sa naozaj otočí, tak to chvíľočku trvá. Ale potom tie výsledky sú dlhodobé. Je to formou teda nejakých osobných stretnutí? Ďalší, keby som ja, dajme povedať, prídem ja sa s vami porozprávam a vieme sa teda dohodnúť, že sa budeme stretávať počas tých týždňov, alebo ako to funguje? Funguje to tak, že áno, prídete za mnou, možno na základe referencií alebo možno na základe mojej webovej stránky, kde si pozriete, čomu sa ja vlastne venujem. Ak vám vtedy klikne, že toto by mohol byť človek pre mňa, zavoláme si a ja sa vás povypytujem na niektoré veci, na základe ktorých zistím, čo by bolo pre vás možno vhodné, budem vám klásť veľa otázok, potom vám navrhnem, ktorým smerom sa dá ísť a je na vás, či sa rozhodnete, že či do toho idete alebo nie. Coaching je totiž to pomerne náročná práca, nie len pre kouča, ale predovšetkým pre toho klienta. Potrebuje si nájsť na to čas a je veľmi fajn, keď si ten čas pre seba nájde, lebo žijeme vo svete, keď si ľudia nevedia venovať čas sami sebe a to je taká jedna z tých základných vecí, ktoré by sme mohli trošku zmeniť. Slováci možno tak aj celkovo, alebo slovenské ženy, ak mali nejaké tie problémy, možno, ako ste spomínali, nevedeli ich tak dať na monok von zo seba povedať. Zmenilo sa to už nejak? Sú tie ženy viac také otvorenejšie, že dá sa s nimi porozprávať, dá sa im naozaj nahliadnúť do tej ich duše? Vždy sa dá porozprávať s každým, ak ten človek cíti dôverné prostredie, ak cíti, že sa môže otvoriť. A myslím si, že vôbec nemusíme hovoriť o slovenských ženách, ani o ženách, ale o ľuďoch ako takých a celosvetovo. Tá otvorenosť je taká záležitosť, ktorá vlastne vyplýva z tej doby, v ktorej žijeme a vlastne z toho, že ľudia nie sú zvyknutí otvárať sa, dokonca ani v partnerstvách nie sú zvyknutí otvárať sa jeden druhému do takej úrovne, do ktorej by to bolo fajn tak, aby ten zväzok alebo ten vzťah bol naozaj pevný, aby bol naozaj dôverný. Čiže tá otvorenosť, myslím si, že je to individuálne a myslím si, že človek v momente, ako príde do prostredia alebo do kontaktu s človekom, pri ktorom cíti, že sa mu môže otvoriť, že mu môže povedať všetko, tak on sa otvorí skôr alebo neskôr ráno. Takže záujem rastie, každopádne. Myslím si, že záujem o seba, o svoje vnútro určite rastie. Je to aj tým, určite ste si všimli, že aj tie mainstreamové médiá sa už venujú trošku iným témam, než sa venovali pred niekoľkými rokmi. Že vlastne ten taký sebarozvoj začína byť témou aj pre
to väčšinové myslenie alebo pre ten väčšinový prúd. Takže ja sa z toho veľmi teším, lebo hovorí to o tom, že ľudia sa o seba začínajú zaujímať. Nie je to zo dňa na deň, nie je to ako šibnutím čarovného prútika, ale začínajú sa o seba zaujímať a to je veľmi dôležitý krok k tomu, aby sa k tej podstate a k sebe samým nakoniec naozaj dostali. Hovorili sme o ženách, teda aj o ľuďoch celkovo, ale čo muži? Predsa len vieme, že muži sú skôr s tým svojim prejavmi citovými o dosť taký, nechcem ani povedať, že chladnejší, ale uzavretejší ako ženy. Ako to vnímate vy ako odborníčka? Čo sa týka mužov, ono, tú citovú výbavu, tú emočnú výbavu, o nej budem hovoriť, keďže sa jej venujem, máme všetci rovnakú. A v podstate aj tá uzavretosť, o ktorej ste hovorili, aj u žien, aj u mužov, ona je daná tým, v čom sme vyrastali, tou výchovou. A tým, že chlapci sú viac vychovávaní v štýle, že chlapci neplačú a toto nesmieš a tamto nesmieš, ale presne tento spôsob má za následok tú uzavretosť, potom neskôr aj u žien, tak vlastne môže vznikať ten dojem, že muži sú uzavretejší. Áno, sú, ale existuje na to reálny dôvod, nie je to nejakou genetickou výbavou alebo niečím. Je to presne tým, v čom vyrastali. Ale mám veľmi dobré skúsenosti s mužmi, ktorí sa týmto veciam chcú venovať. Sú veľmi vyspelí, vedia, že to potrebujú, len možno niekedy tá cesta je pre nich trošku dlhšia. Že je to pre nich trošičku zložitejšie sa otvoriť a zložitejšie pracovať s tými emóciami. Pretože ešte stále sa emočný prejav považuje za prejav slabosti. Pričom je to úplne naopak. Takže sa na vás obracujú aj muži, a keby sme tak mohli poradiť, že naozaj nebojte sa prejaviť tie svoje emócie. Prejaviť emócie je jedna vec, ale ďalšia, oveľa dôležitejšia vec je vedieť pracovať s nimi, vedieť ich spracovať tak, aby sme s nimi vedeli fungovať, aby všetko to, čo v sebe nespracované máme, aby nám nekomplikovalo život v úvodzovkách, ale aby sme to vedeli do seba integrovať, aby sme vedeli prijať, že aj ja neviem, aj žiaľ, aj hnev sú emócie, ktoré sú úplne v poriadku a patria k nám. Čiže jedna vec je ten emočný prejav, že neututlávať to v sebe. Nie vždy sa to dá, samozrejme, spoločensky, ale tá oveľa dôležitejšia časť práce s emóciami je to prijatie. To je ten základ.